300 km za hodinu je magická hranica rýchlosti. Toto je prvá motorka v histórii, ktorá to dokázala. Legendárna Suzuki Hayabusa. Z 0 na 200 pod 7 sekúnd je absolútna šialenosť aj v dnešnej dobe, nie je to ešte vtedy v 99., keď táto motorka prišla. Stroj, ktorý navždy prepísal históriu. Meno Hayabusa poznajú aj ľudia, ktorí nepoznajú žiadnu inú motorku, vedia, že toto je rýchlosť. Paradox však je, aká je táto motorka kultivovaná do momentu, kým ju človek nezačne vytáčať, ale keď ju vytočí, tak sa to zmení na šialenstvo. No a občas sa stane, že sa jednotková Hayabusa objaví na predaj, ale nie, nikdy nie v takomto stave. Táto motorka má najazdených len 29 000 km. Motorka vhodná do zbierky, to treba odložiť, zobrať a nechať rásť. Investičný stroj. Takže k dispozícii na predaj môže byť tvoja. Poďme sa pozrieť na akceleráciu. Áno, 240 je hneď. No a po dohode vieme aj dopraviť na danú adresu, tak sa nemáme ozvať. A čo tu máme ďalej? Nachádzame sa v D-detailingu, kde sa práve dokončuje táto kultová vlajková loď BMW K1200 LT. Bol vyleštený lak a nanesená ochrana, vyzerá skvele. LT je v tej najvyššej možnej výbave. Táto motorka stála ako nová 1 000 000 korún. Prvá liga. LT je skrátka Luxury Tourer. Motorka v bohatej výbave ako spiatočka, rádio, vyhrievané sedlo jazdca aj spolujazdca. Inak prvýkrát som išiel na motorke so spiatočkou. Je to super, nemusíš tlačiť. Tempomat, elektricky nastaviteľné plexy, 3 veľké kufre, horná platnená kufor, repráky, pre jazdca aj pre spolujazdca, vyhrievané gripy, palubný počítač s dojazdom, s priemernou spotrebou, s časom a s teplotou. Link na inzerát na obidve motorky nájdeš v bio, ak chceš niečo unikátne, neváhaj sa ozvať.